Ahojte, tak ja vás trošku netradične dnes vítam pri mojom ďalšom videu, v ktorom budem odpovedať na vaše otázky, ktoré ste mi napísali na Instagrame. Bude to trošku také netradičné, autentické. Stále som si nejak nevedela nájsť čas na to, kedy to natočiť, ako to natočiť, takže som si povedala, že už nebudem čakať, jednoducho je to tak, ako to je, bude to také autentické, som mamina na materskej, takže poďme na to. Prvá otázka sa týka hneď domčeka a financií. Stavba domčeka pre mladú rodinu môže byť určite a je veľkou výzvou. Ale myslím si, mám to také trošku spísané, že dobrým plánovaním, prioritami a trochou viac trpezlivosti sa to určite dá zvládnuť. Nám veľmi pomáha aj to, že zatiaľ bývame s mojimi rodičmi, to nám šetrí náklady na prenájom, vďaka tomu teda môžeme sa tak viac realizovať v našom vysnívanom domčeku, teda tým plánovaním. Určite je dôležité rozložiť si tie náklady, postupovať krôčik za krôčikom a hľadať možnosti, ako by sme mohli ušetriť. Je dobré si porovnávať ceny materiálov v rôznych firmách. My sme to takto robili, keď sme hľadali stavebnú firmu, ktorá by nám začala kopať základy, urobila hrubú stavbu. Porovnali sme si nejaké 3 firmy a nakoniec jedna firma nám prišla tak, nie že od ruky, ale od mojej veľmi dobrej priateľky. Ahoj, Domča. My sme boli najprv do toho taký všetko sme chceli strašne rýchlo, ale tá realita nás trošku tak prefackala a zistili sme, že musíme ísť na to naozaj pomaličky, s trpezlivosťou a vedeli sme, že ideme dobrým smerom. My sme začali stavať akurát včera, to bolo 2. apríla 2025. Aj teraz v tejto chvíli už je na našom pozemku bager, už je tam brutálna jama. Ak sa nachádzate v podobnej situácii ako my, tak nezabúdajte na jednu vec. Ono to v podstate ani nie je až tak o tých financiách, aj keď financie hrajú veľmi veľkú a dôležitú rolu. Je to hlavne, si myslím, o tej odvahe. Ísť si za svojim snom, hľadať tie riešenia a myslím si, že pokiaľ človek ide za tým, čo chce, po čom túži, tak my to tak teda ponímame, keďže sme veriaci, že Pán Božko sa o to fakt nejakým spôsobom postará. My robíme maximum a tam, kde my už nevládzeme, tak tam on začína konať. A tiež je to aj o podpore, ktorú si v rodine medzi sebou dávate. Mačička, tak tu ti nakreslím mačičku. Budem kresliť mačičku, pretože inak sa to asi nebude dať. Či sa plánujem vrátiť do práce pred ďalším bábätkom? Poviem taký môj plán, že nie, nemám to zatiaľ v pláne. Neviem jednak, kde by som sa zamestnala, pretože do škôlky viem, že už sa vrátiť nechcem. Tam som robila predtým. Určite by som sa raz chcela zamestnať niekde v masmediálnej sfére v tejto oblasti a viem, že teraz sa nachádzam v rokoch, kedy chcem rodiť a kedy chcem vychovávať, pretože teraz mám najviac síl, takého elánu a ešte aj energie, takže tieto moje roky chcem využiť práve pre detičky naše vlastné, takže nie, nemám to zatiaľ v pláne. Ďalšia otázka, ktorá sa mi dosť páči, ako vyzerá môj vysnívaný domov. Hudobné okienko. Môj vysnívaný domov je prioritne o ľuďoch, kde sa navzájom rešpektujeme, počúvame, komunikujeme, to je pre mňa taký základný domov. Čo sa týka takých materiálnych vecí, mám veľmi rada také vintage, taký nejaký francúzsky štýl, veľmi sa mi páčia také bledé, svetlé tóny. Inak s Minkom sme si v tomto brutálne sadli, pretože v tomto sa zhodujeme. Niečo na taký francúzsky vintage štýl, to je také naše. Domáce práce. K tomu sme sa vlastne asi ešte ani nedostali, pretože Zlatičko, čo nejde? V podstate sme sa o tom ešte s Minkom nejako nebavili. Určite by som chcela, aby keď budú deti možno nejak staršie, aby si každý tak povysával možno nejak svoju izbu alebo rovno celý domček, prečo nie. Myslím si, že to bude tak spoločne asi nejako rozdelené, že väčšinou to bude mať pod palcom ja, lebo sa cítim aspoň tak nejak užitočne, keď už som na tej materskej. Ahoj. Nie, to sa nepapá. Že tým, že som asi na materskej, tak sa cítim aspoň užitočne, keď vidím za sebou nejakú tú prácu, ktorú robím. Vždy som veľmi chcela študovať na vysokej škole. Ťažko povedať. Určite nechcem ísť tým pedagogickým smerom. To som presvedčená, že to teda nie je moje, že v tom som sa nejak úplne nenašla. Človek nikdy nevie. Nechcem hovoriť, že určite nie, ani že určite áno. Uvidíme podľa situácie, uvidíme podľa obdobia, ako sa budem cítiť, či na to budem pripravená.
ťažko je to teraz povedať, no. Takže neviem, možno áno a možno vôbec nie. Čo sa týka našej stavby, tak včera už tam prišiel báger, začali tam prvé výkopy. Momentálne je to tam naozaj ako na stavenisku, obrovské kopy hliny. Báli sme sa, aká tam bude zem, či tam nebudú moc veľké skaly, pretože asi 5-6 domov od nás je taký pozemok, ktorý je stále na predaj a sú tam obrovské skaly. Ale zatiaľ, akože už sa tam kope druhý deň, aj v tejto chvíli, tak nenarazili na žiadne také obrovitánske skaly. Ešte poviem možno takú pikošku, že včera, keď sme tam prišli sa pozrieť na ten bager, tak Kupko samozrejme hotový. My s Minkom sme boli úplne takí nervózni, že wow, ako to tam bude, ako hlboko sa bude kopať jedno s druhým. Keď som to videla, normálne ma to dojalo, trošku som sa tam vyplakala, že wow, že vďaka ti, Pane, že sa toto všetko naozaj deje. Pocítila som obrovskú vďačnosť v tej chvíli, takže to je tiež ťažko povedať, keďže som to nezažila a neviem, ako by som sa zachovala, keby som v takej situácii. Keby som mladšia, tak určite by som si trvala za tým, lebo som si aj trvala za tým, že môj muž musí byť odo mňa starší. Neviem prečo v podstate, lebo keď už si to tak spätne zoberiem, vek je len číslo, hej, že ťažko povedať. Možno teraz, keď už som trošku staršia, tak by som sa už možno až na ten vek nepozerala a pozerala by som sa možno na emočnú vyspelosť, zrelosť toho muža. Asi by mi to bolo jedno. Pokiaľ by bol naozaj taký emočne zrelý a taký vyspelý, že muž, aj keď by bol mladší odo mňa, myslím si, že by som to neriešila. Pravím, podľa mňa vek je iba číslo. No takto, určite sa nepokladám za odborníka. Môj názor je tento. Rozumiem, že rozdielne názory a napätie v manželstve môžu poriadne tých partnerov potrápiť. My s Minkom sme mali tiež obdobie, kedy sme cítili, že sa od seba vzdialujeme a nebolo to príjemné, ale chcem vám povedať toto. Cesta k sebe sa dá nájsť. Ono to určite nebude len tak, že to prejde. Treba pracovať na otvorenej komunikácii, mám to zapísané, na ochote počúvať toho druhého, rešpektovať to, čo hovorí, aj keď s tým nesúhlasíš. Proste rešpektuj. To isté, ale musíš vyžadovať aj od neho. Určite to hlavné, nevzdávať sa. Pretože podľa mňa v každom manželstve príde také obdobie, kedy si povedia, že toto už nemá vlastne zmysel. Hej, že poďme to skončiť, veď absolútne ma nepočúvaš, nechápeš, ja nechápem teba, poďme to skončiť. Chápem, ale nádych, výdych a pokiaľ vidím aj z partnerovej strany tú ochotu pracovať na tom vzťahu, tak treba to možno poňať, to ťažké obdobie ako výzvu. Ak manželstvo naozaj prechádza takýmto ťažkým obdobím, v prvom rade je to normálne a v druhom rade treba sa nastaviť tak, že OK, teraz je v našom manželstve táto výzva, vďaka ktorej môže naša láska a vzájomná úcta rásť. Pokiaľ je to, že čisto iba na jednom a ten druhý si z teba robí, proste bude do teba stále niečo rýpať, hold, niekedy treba asi nejak aj konať, že počúvaj, ja idem napríklad to riešiť s odborníkom, buď sa pridáš alebo nie, alebo si tam stanoviť nejaké svoje pravidlá, bez ktorých ty žiť nevieš. Ono je to normálne, že v tom manželstve sa to musí tak nejako upratať, len záleží, či naozaj aj ten druhý partner je ochotný k tomu pristúpiť, no. Ale vravím, nie som odborník, je to čisto môj názor. No, čo sa týka tejto otázky, tak by som to povedala možno tak, že neviem, na túto otázku by som odpovedala asi tak, že áno, sme kresťania, sme veriaci ľudia, ale sme stále len ľudia a vôbec nie sme dokonalí, podľa mňa to ani nie je nejaká teraz, že must have, keď si kresťan, musíš byť dokonalý. V podstate žena, kým sa dá po pôrode dokopy, ja si myslím, že to prejde aj taký pol rok, teda aspoň z môjho hľadiska, aj z toho, čo počúvam, to nie je také, že za pár týždňov sa dáš dokopy, vieš, že proste aj keď kojíš, tak áno, není to také overené, alebo také pravidlo, že určite teraz neotehotnieš, ale vravím, žena sa musí dať do nejakého pokoja, do nejakej pohody, aby sme mohli teda plánovať nejak prirodzene ďalšie počatie. Či som sa bála ďalšieho otehotnenia? Poviem jednoducho, nebála, pretože v podstate sme to hneď po narodení Jakubkovom neriešili. Našou prioritou bolo, aby som sa čo najrýchlejšie a najslobodnejšie dala dokopy. Trvalo mi to veľmi dlho, čo je úplne v poriadku, je to normálne. Pre mňa to, že prišiel Jakubko medzi nás, materstvo, rodičovstvo, bol to taký obrovský životný šok, taký prevrat v mojom živote, že som sa začala sústrediť na úplne iné veci, než na PPR.
Do Ameriky, jasné, že by som išla. Mojím veľkým snom je ísť do New Yorku, keď budú Vianoce. Veľmi ma lákajú také exotické destinácie. Možno ešte nejaké vysené destinácie. Veľmi som vždy chcela ísť do Ria de Janeira. Čo mi bolo teda raz dopriate ísť do Panamy, hej, to je Južná Amerika. To bol zatiaľ jeden z mojich top destinácií, kde som mohla byť. Svadobné fotenie z pohľadu svadobného kameramana je za mňa a za Minka najlepšie do obeda. My sme to mali do obeda, pretože keby si to dáš počas hostiny, tak chudáci hostia, neviem, my sme mali taký pocit, že nechceme, aby sa tam nudili, hej, že možno keby sa tam ešte hrali nejaké hry, ale proste predsa nevesta, ženich, proste najväčší ľudia tam v ten deň nemôžu chýbať. Ako my sme mali taký názor na to, že my tam musíme byť akože stále. Jedine, kedy sme odišli, je keď ma uniesli, a to som nechcela, aby ma uniesli. Hold smola, uniesli ma. My sme mali napríklad pýtačky u nás doma a potom sme išli, tuším, že na hodinku sa pofotiť po meste v Banskej Štiavnici a šup rovno do kostola pred oltár. Takže za nás to bolo úplne že takto super a ešte tam bolo, že možno v iný deň. Je to na vás, ale my by sme do toho nešli v iný deň. Proste len v ten jeden deň máš tú svadbu, len v ten jeden deň ťa uvidí ženich prvýkrát, bude tam tá taká iskra, že wow. Takže za nás určite v ten deň a do obeda. Myslím, že plánujeme. Hej. Určite. Na jednej strane sa brutálne teším, pretože ja pôjdem do niečoho úplne nového. Ešte stále neviem, že kde. V tejto oblasti som strašne taká napätá a zároveň taká plná očakávaní, že kde ja vlastne nakoniec skončím, ale viem, že si pôjdem teda za tým, že niekde v tej masmediálnej oblasti určite. Ježišovi sa dosť darí prihovárať sa mi cez seriál Chosen, čo si myslím, že nie som jediná, je nás veľmi veľa na svete. Prihovára sa mi možno, že aj tým mojim obdobím, ktorým som si prešla, že ako keby som mala neustále takú tendenciu ďakovať Bohu za všetko, čo je na jednej strane aj dobre, ale zase keď to tak zoberiete, na niečom fakt makáte, pracujete nejaké obdobie, že na sebe, na svojej hodnote, svojej možno nejakej sebaregulácii vo výchove, že aby ste stále nekričali, tak ja som mala stále tendenciu, že ďakujem Bože, že vďaka tebe som to zvládla. A potom mi raz som sa rozprávala s jedným psychologom, tak mi tak povedal, že ale že čo ak Boh chce, aby ste si poďakovali, že sama sebe, že ste to zvládla. Áno, Boh je celý čas s vami. Vždy je pri vás, vždy stojí, plače s vami, teší sa s vami. Ale vy ste tá, ktorá robí tie kroky. A som sa tak zamyslela, že fakt, ako keby mám takú možno milosť sa cez deň veľakrát pozastaviť a povedať si, že ďakujem Pane Ježišu, že si pri mne. Naplňa ma to takým zvláštnym pokojom. Je to také, že asi to neviem úplne vysvetliť, ale tak teraz mám také, že svojou prítomnosťou sa mi dosť prihovára a naplňa ma to počas dňa veľkým pokojom. Snáď som na vaše otázky odpovedala čo najpresnejšie. Ak nie, tak ma to mrzí zase niekedy na budúce. A teda dovtedy sa budem tešiť každej vašej spätnej väzbe, veľmi ma to posúva vpred. No a do ďalšieho videa teda snáď sa budete mať dobre, veselo, šťastne, požehnanie. Ahojte.